Hej, klobúkom dolu. Z Bacúšskej doliny. Čo? Máš už? Idem to stiahnuť ešte, idem to postiahovať. Dva, jedna, start! Ja idem hore, lebo tam sa pije. Čo ma vyvezie na lyžiach? Ale výhľad, normálne, minuj. Čo sa, čo, ako? Pohoda romantika. Losovanie nebolo dotiahnuté úplne dobre. Start! Poď! Ďakujeme. 2, 1, start! Poď! Hýbaj! Pil. Slovensko-Belgicko. Svetový ženský tenis opäť Bratislava. Nenechajte sa vymúčiť, súboje svetových tenisových hviezd Dominiky Cibulkovej a Daniely Hantuchovej proti silnému týmu Belgicka. Zažite špičkový zápas slovenského fedkapového týmu o postup medzi 16 najlepších týmov sveta od 7. až 8. februára v Sivan Nagaréne Národného tenisového centra. Vstupenky sú v predaji Fedkapu a Fedkapu. Generálnym partnerom slovenského fedkapového týmu je spoločnosť Peugeot. Reklamný partner Meridol, žiadajte vo vašej lekárni. Václav, ten už je ujebal, že nechce piču. Je to pravda? Teraz. Keď si nebude. Ešte, že to ty hovoríš, Vengloš. Ja nemôžem, ja to mám na starosti. Švakej, toto je môj kód, chlapci! Len jazyk nezabudni zasunúť, lebo tu keď jemne, to nie je môj. 1, start! Do kamery, usmievaj sa som. Malé deti, ukážte sa. Nepustia nás pretekať. Najväčší problém. Vedia, čo robia. Čo? Tak vedia, čo robia. No. Usmievaj sa, Sony. Berú ťa. Rozhovor. No, zlatí. Daj, Maťo. Pošli pusu do kamery, Maťo. Pošli pusu. Zakývaj. No, super. Aj Ema, zakývaj. Ema. Aha, jasné. Páli, rozlúč sa so všetkými, nie? To ideš posledný krát. Pôjdem bokom, prosím. Idem si bokom skúsiť a... Ja ako neviem, vyriešime to cez... Neviem, či ho trafíš. A Mária... Natázia! Chlapci moji, nespravte mi hambu do piče! Primátor, hlavne ty kurva, nie sa zbláziť a si to ako na sánkach dole balogom. Hop! Rozumel som. Chlapi vychovaní na Oravskej Magure. Ideš, Maňo, ešte teraz?
vypnutá, akurát sa mi tam dačo pokazilo. Daj mu, lebo nebolo vidno na kamere, že si pil. Nebudem vidieť tomu. Daj mu, lebo nebolo vidno, vieš, ako na kamere bolo. Prepáč mi to, veľmi sa ti ospravedlňujem, ale mal som nejaký technický problém. Ale ďakujem, že si mi ho napravil. A tu je legenda zimných športov, bývalý pozoriakov. Poď aj z oným, s vysielačkou. 1, štart. Jarko! Máš natrénované, Michal? Na čo mám? Kde si trénoval? Donovali. Tak toto je trošku ťažší kopec. Áno. Idem na to. Ale to kurwa! Poď! Moriak, vie lyžovať koľko? Do piči, to si ma povedal, že mám 38-čku, že už 8 vyšlo. Keby si bol prišiel na žrebu, ani? Keby si bol prišiel na žrebu, ani, bol by si mal možno dvojku, ty kokot. To není to malé žada Eurosport pozerať, mal si prísť na žrebu, Vengo, som rád, že som ťa videl na tom žrebovaní. Ty som mal ospravedlenie, ten sa aspoň najebal, ten neprišiel. 4 obpravy, 8 pred jazdou, do piči, aj 38. Jaško bude prúcer, keď budem pred jazdou za najlepší čas. Takže môžem buď... Nie, veď Jožo ma jebol medveď. Trvania 19. No jasné. Ale ja som dobre. Sekundu ti prirátajú za to, že už vieš, kade ide. Vraj nedostatočné. Dopravný servis vám prináša cestovná agentúra Condor. Najlepšie letenky nielen do Ázie, Austrálie či Ameriky. Viac na www.condor.sk. 18:32 pozdravujem na cesty. Kolónia výrazné zdržanie nám hlásite za Malým Šarišom smer do Leuče. Pravdepodobne sa tam stala dopravná nehoda, keď je ide z Dopravná stížka sa na všetky je zvrhnú zubami, nech tam je dôvod. Nemôžeš, Zoro, jeden musíš... Jeden mal, to piči, každý mal. Ale však Gombalovi vraveli, že sme tu všetci. Ale Gombalovi mal. A neháď sa s jedným vresom zase do úplne neobstíneš. Vieš, že si nás rád, neujebáme. Ešte troška. Nehaj, dobre. Ale sme tu mali technický problém. Čo Igor, ako sa cítiš, ako to vidíš? Cestujte radšej letecky. Výhodné letenky do celého sveta pre každého. Rezervujte non-stop na www.condor.sk. Podnikatelia pozor! Ekonomický software Sansoft je tu pre vás aj v roku 2009. Klikajte na www.sansoft.sk. Martin! Pekne. Tu si, na zdravie. Janko, Janči. Jožko na tých jeho freeridíčkoch. 25 pripravená. Jožko, nie, že to hodíš cez les. Tie bránky obchádzať. 2, 1, štart. Jožko, poď mi, zaber mi. Márik, ty si mal aký čas? Nie je to ako buchu. Keď si vravím, vy už máte vyjazdené, ja som mal taký... Máš to otvor do kamera, tam som... Na začiatku meká, jasne. Aký bol? Vengloš, buď rád, že to nebol cez les. Pôvodná verzia bola taká. Pozor, nevrav ho. To sa neráta zo včera zo statkovým. Poď môj, Išo,
čo trénoval. Krásny štýl. Dajte mi za jeden, kto má fľašu? Voláko mi v hrdle stojí. Adamko, a tu si mi môj chlapec. Tebe v hrdle, mne inde. Ja mám takú zamrznutú ruku. Daj si rukavičku. A nemám potom cit. Nemáš cit potom. Ako to zatiaľ vidíš, Lásko? Výborne. Som vravil dole na to, že sme to zorganizovali v rýchlom slede. Tak ako 0. ročník to hodnotím vysoko kladne. Vysoko kladne, hej? Vysoko kladne a budúci ročník vychytáme muky a ideme na to. Trošku to necháme zľadovať tiež. Necháme to tak. Nejaké sprievodné akcie tomu pripravíme, aby to malo hlavu a petu. Nejaké mažoretky. Fanklubky a tieto veci. Divákov je viac ako na majstrovstvách Slovenska. Áno. Kde je tá pálenka? Daj mi za jeden. Ideme to zošúšať. Ideme, jasne, ideme. Lásko, počkaj, neudí mi. Už idem. Už jdu. Hej, dobrý krep. Ale dobre. Ale som ho šupol. Ako nič. Dobre, Mačo! Adamko, ako ti to ide? Pán doktor, ideme! Ale kam? Prísko, výborne, toto je prístup. Maťko, už mám len to, ako si dopil. Daj si aspoň prázdny. Nemusíš. Dáš si ešte jeden? To mi bude chýbať na kamere. Tak štarter. Niektorým to robím na schvál, tieto technické problémy. A to len tí, ktorí... To len tí, ktorí verí. Švaco na lyžiach, na ktorých nie sme na neho zvyknutí. Väčšinou jazdia na 250-kách. Prosím, aby si upozornil, že nastupuje majster sveta Martin Eš. Potrebuje, ale keby niekto dole kývol rukavicu, lebo on sa viac neoštartuje. Potrebujem trénerka. Aby bol pekný doskok, Maťko, aj za body. Nepije, Laco, že nepije, lebo chce vyhrať a bude sa robiť, že je opitý, pozri sa. Marek, ale nie, že sa odrazí. Nie. A teraz celeme! Dobre, Matko. Niekedy na niečo zabudnete. Matthew, skvelé. Skvelé.
Tommy, nádhera! Rozjebané. Mohol by si zhodnotiť prvé kolo. Čo by som povedal k prvému kolu? V každom prípade perfektná organizácia. Nehovoriac o tom, že všetci chlapci sú perfektne pripravení, nabití, technické podmienky sú špičkové. A dúfam, že zvíťazí, ale dúfam, že sa tu nikto nebude hrať na špičku. Ja by som si dal teda za jeden. Ja či toto by som aj dal. Takže toto nás posilňovalo na štarte. Fantázia. Zostalo dačo? Trošku, a to je iba prvé kolo, takže... Ale jeme. Babi, tu ste?